Zdravím všetkých sledovateľov kanálu Čo to všetko znamená, ale aj nadšencov do filozofie ako takej. Dnes pri už druhom diele filozofických kecov. Rád by som opäť raz privítal nášho hostia, doktora Maca, ktorý pôsobí na Univerzite Komenského ako učiteľ rôznych filozofických predmetov. Dnes na tému Filozof hľadá pravdu. Ale čo to tá pravda vlastne je? No, tak pri príprave podkladov na túto tému som objavil asi takých 5 modelov pravd, s ktorými sa najčastejšie operuje. Jedna je nejak taká východisková, dve sú také, ktoré sa snažia nejaké nedostatky tej východiskovej opravovať, nejako redigovať a podobne. A dve sú také, že nazval som si ešte tak špeciálne, že príležitostne sa objavujú, nie sú asi úplne že striktne nejako vymedzené, ale ako keby, že objavil som ich, že sa vyskytujú. Tak si poďme rovno na tú prvú časť. Máme tu model pravdy. Ten tvrdí, že naše presvedčenia sú pravdivé vtedy, keď zodpovedajú, korešpondujú so skutočným svetom. Domnievam sa, že pôjde asi o najrozšírenejšiu predstavu fungovania pravdy, teda niečo je pravdivé vtedy, keď to skutočne tak je, alebo keď tomu skutočnosť odpovedá. Aký možno problém sa tu nachádza z toho filozofického hľadiska, že prečo je zdalo by sa, že to je niečo že zjavné, že asi toto je pravda. Dobre, takže pokiaľ ide o tú korešpondenčnú teóriu pravdy, naozaj je to taká teória, lebo väčšinou sa to označuje ako teória, prípadne ako model, ktorou sa zvyčajne začína, keď sa filozofuje o pravde. No a ako ste povedali, korešpondencia znamená zhodu, takže pri tomto chápaní pravdy sa za pravdivý pokladá taký výrok, také tvrdenie alebo také presvedčenie, ktoré sa zhoduje s nejakým faktom alebo s nejakým výsekom, s nejakým segmentom skutočnosti. No a problém potom je pre filozofov, ktorí túto teóriu chcú obhájiť, vysvetliť, čo presne táto zhoda alebo korešpondencia obnáša, čo predpokladá, ako si tú zhodu predstavovať. Pretože taká najbezprostrednejšia predstava zhody alebo korešpondencie niečoho s niečím je obrazová zhoda. To znamená, ako obraz, ktorý namaluje maliar, korešponduje alebo sa zhoduje so skutočnosťou, tak tam si to vieme predstaviť asi celkom jasne, teda že ak je to realistický obraz, samozrejme, že nejaký nákres alebo teda nejaká nakreslená postavička na obraze môže zodpovedať reálnej postave vo svete, nejaký nakreslený strom zodpovedá reálnemu stromu vo svete. No ale samozrejme takto náš jazyk nefunguje a keďže nám ide predovšetkým o vety alebo o pochopenie toho, na základe čoho sú pravdivé vety alebo výroky, tak musíme sa potom pýtať, akým spôsobom vlastne korešpondujú vety s realitou. No a na toto bolo predložených viacero možných scenárov, z ktorých všetky majú svoje nedostatky, ktoré potom vedú filozofov a tých, čo uvažujú o povahe pravdy, k tomu, že sa začínajú, dajme tomu, prikláňať k nejakej inej teórii pravdy. Ďalší, teda koherenčný model. Presvedčenie je pravdivé vtedy, keď neodporuje iným presvedčeniam. To by sa asi dalo považovať za také motto koherenčného modelu. Keď si uvedieme nejaký príklad, niekto mi povedal, že vonku je zaparkované červené auto a keď sa pozriem z okna, tak vidím na chodníku zaparkované červené auto. Čiže presvedčenie, ktoré som získal od iného človeka, sa zhoduje s presvedčením, ktoré som získal zo zrakového vnemu. Teda ide o nejaké hľadanie presvedčení, alebo teda takých, ktoré odkazujú jeden na druhý bez vzniku rozporov. Potom tretí model je, ja som ho pomenoval, že pragmaticko-inštrumentálneho charakteru. Objavuje sa teda, myslím si, že hlavne u amerického pragmatizmu, tam sa asi prvýkrát ako keby že objavil nejakým spôsobom zadefinovaný. Ten považuje presvedčenie za pravdivé vtedy, keď nám umožňuje pôsobiť na realitu a mať z toho nejaký úžitok, teda nástroj, s ktorým niečo získavame. Teda zjavne tam potom vystúpili do popredia také veci ako hľadanie skôr nejakej konzistentnosti a užitočnosti. Je toto lepšie merateľný atribút ako hľadanie prieniku medzi, keď sme si povedali pri tej korešpondencii, že máme teda to tvrdenie, ale je otázne, že ako máme pristúpiť k tej zhode s realitou, tak tuto je to ako keby nahradené práve konzistentnosťou a nejakou formou užitočnosti.
Čo by sa tomu dalo povedať? Ja by som navrhol, skôr než prejdeme k tomu pragmatickému. Kľudne to môžeme rozdeliť na dve podotázky. Ale ešte skôr než prejdeme aj k tej koherenčnej teórii pravdy a potom k tej pragmatickej, tak ešte by som sa na chvíľku predsa len vrátil k tej korešpondenčnej, pretože tam sme asi ešte dostatočne nepovedali, že v čom je ten konkrétny problém. Iba som naznačil, a vy ste takisto naznačili, že ten problém je v určení tej zhody, čo to vlastne znamená tá zhoda, pokiaľ nemyslíme tú zhodu ako tú obrázkovú zhodu. Že jedna vec presne sa podobá, tak povediac, tej druhej veci. Keď si predstavíme vetu, tak veta sa vo všeobecnosti nepodobá tomu, čo tá veta vypovedá, alebo čo tá veta chce reprezentovať zo skutočnosti. Čiže tam sa musíme pýtať, kde je vlastne ten vzťah tej korešpondencie. Čo korešponduje s čím? Môžeme mať totiž vetu, ktorá je veľmi krátka, ale ten fakt, ktorý reprezentuje, alebo ktorý pomenúva, ktorý vyjadruje, môže byť veľmi, veľmi komplexný. Povieme si takú vetu, povedzme, že prší. Povieme na stav sveta, že prší, to je jedno slovo, no ale to, čo tým myslíme, je veľmi komplexný fakt. To znamená, že ako môže táto veta korešpondovať s tým faktom. Človek by si povedal naivne, že ak by mala byť tá korešpondencia v zmysle nejakého obrázku, tak by v tej vete museli byť zastúpené, povedzme, všetky tie kvapky, o ktorých hovoríme, na ktoré sa pohybujú a ešte prípadne aj ten smer a rýchlosť a tak ďalej, ich vzájomný vzťah. No ale to zjavne teda tá veta, alebo aspoň tak, ako ju vidíme, alebo tak, ako ju počujeme, to neobsahuje. To znamená, že filozofi, ktorí zastávali korešpondenčnú teóriu pravdy, väčšinou hľadali spôsob, ako tú pôvodnú vetu, napríklad vetu prší, alebo nejaké iné, ako ju analyzovať až do takej podoby, kedy už v tej analyzovanej podobe, to znamená, keď ju rozložíme na tie najelementárnejšie prvky, bude už v tej forme, že jednotlivé tie prvky budú reprezentovať tie objekty v tej skutočnosti, o ktorých tá veta hovorí. A teda toto bola tá problematická časť, teda že ako nájsť tú správnu analýzu tej vety a či je to vôbec možné, aby sme vetu tak zanalýzovali, že reprezentuje alebo sa správa ako ten pomyselný obrázok sveta. Čiže z týchto problémov, čo si asi každý, aj kto sa touto otázkou vopred nezaoberal, asi si každý vie predstaviť, že tá analýza každej z tých vied, ktoré bežne používame v jazyku, môže byť dosť náročná, tak z týchto problémov potom vlastne vystáva to, že filozofi sa začínajú obzerať po iných teóriách. No a jedna z nich je teda napríklad tá koherenčná, čo ste spomenuli. Ja by som tam možno trošku ešte upravil to, čo ste hovorili v tom, že koherencia nemusí znamenať len neprotirečivosť. To znamená, že ak povieme, že nejaké tvrdenie alebo nejaké presvedčenie je pravdivé na základe toho, že koheruje s nejakými inými tvrdeniami alebo presvedčeniami, to znamená koheruje, by sme mohli preložiť asi najlepšie, že je v súlade. Tak to byť v súlade, koherovať ešte nemusí znamenať iba to, že im neprotirečí, ale môže to byť aj niečo silnejšie. Totiž to, že nejaké tvrdenie neprotirečí nejakému inému tvrdeniu, to môže byť ešte príliš slabá podmienka na to, aby sme to tvrdenie označili ako pravdivé, aj podľa koherentistov, teda podľa zástancov koherenčnej teórie pravdy. Niektorí k tomu ešte pridávajú silnejšiu podmienku, to znamená, že tá skupina tvrdení, ktorým tá konkrétna veta alebo téza alebo tvrdenie, s ktorými je v súlade, musí byť taká, že s tou vetou alebo s tým tvrdením sú aj v nejakom ďalšom vzťahu, napríklad, že tie tvrdenia sa navzájom podporujú nejakým spôsobom. Dajme tomu, že môžeme vyvodzovať z nejakej skupiny tvrdení to tvrdenie, o ktoré nám ide. Aj keď to nemusí byť vyslovene logická konzekvencia, môže to byť, že dajme tomu tá skupina tvrdení robí to iné tvrdenie, to ďalšie tvrdenie akoby pravdepodobným, že tak povediac zapadá. Častokrát sa pri tomto používa taká metafora alebo také prirovnanie, že koherentista si predstavuje ten súbor tých presvedčení alebo tvrdení ako také hniezdo, kde každá tá halúska je tak povediac prepletená s tými ostatnými halúskami a teda spolu tvoria tú štruktúru, teda navzájom sa držia. To tvrdenie, to je dôležité na koherentizme,
nie je pravdivé na základe toho, že odkazuje, že reprezentuje, že kopíruje nejakú od neho nezávislú realitu, ale na základe toho, že je v súlade s tými ostatnými tvrdeniami. Čiže tie tvrdenia na seba odkazujú, podopierajú sa, držia sa navzájom. Toto znamená teda to slovo, že koherujú, teda doslova, keď by sme to aj z latinčiny preložili, tak to znamená skôr akúsi priľnavosť tých tvrdení navzájom. Ja som tú korešpondenčnú teóriu odbavil pomerne rýchlo, zase ospravedlňujem, lebo práve, že myslím si, že na jednu stranu tak ako je, bo najrozšírenejšia, stačí relatívne málo sa nad ňou zamyslieť, aby človek veľmi rýchlo dospel k tomu, že no dobre, ale čo teda porovnávam s čím, lebo presne tá korešpondencia proste naznačuje, že jednak máme nejaké presvedčenia, nejaké výroky, nejaké tvrdenia, ale zase by sme mali mať nejakú schopnosť teoreticky mať nejaké tretie oko, ktorým nahliadneme tú realitu taká, aká je a potom urobíme tú zhodu, čo sa nedeje, lebo žiadnu takú schopnosť zrejme nemáme. Niektorí špiritisti možno tvrdia niečo iné, ale povedzme, že nie je všeobecne prítomná v spoločnosti, že by ju mali ľudia. A automaticky vlastne intuitívne chápem aj to, že keď máme napríklad tie zrakové vnemy, tak vlastne, že to sú vlastne iba iné typy presvedčení, čiže ja automaticky som to ako odbavil pomerne rýchlo a mám sklony práve preferovať nejaký ten koherenčný model, kde sa presne ako ste dobre vystihol, to som mohol tiež zmieniť, ale dobre ste vystihol, že tie presvedčenia na seba odkazujú, ja by som možno ešte povedal, že tak sa nabalujú, že proste kebyže sa tak vrstvia, hej, čím vlastne umocňujú, čím sa kebyže navzájom umocňujú. Ešte by som teda doplnil, keď už sme pri tej korešpondenčnej teórii pravdy hovorili o tých nedostatkoch, o možných deficitoch, že kvôli ktorým ju niektorí filozofi opustili, alebo sú s ňou minimálne nie úplne spokojní, tak v prípade tej koherenčnej teórie tiež existuje jeden taký vzorový nedostatok, alebo taký, ktorý sa najčastejšie spomína, a to je ten nedostatok, že koherenčná pravda alebo koherenčná teória pravdy podľa niektorých, tak povediac, nezaručuje to, čo by sme si od toho želali, alebo to, čo by sme od toho očakávali, teda od teórie pravdy. Totiž vidia tam isté obmedzenie v tom, že aj keď istý súbor tvrdení alebo presvedčení môže navzájom súvisieť, alebo môžu sa navzájom podporovať, tak to ešte nemusí znamenať teda, že tie jednotlivé tvrdenia alebo jedno z nich je pravdivé, pretože čo keď oni tvoria vlastne taký kolektívny blud. To znamená, ako keď sa dnes hovorí o rôznych konšpiračných teóriách, tak niekto si vytvorí veľmi dômyselne poskladaný obraz sveta, ktorý môže byť veľmi podivný, alebo z vonkajšieho hľadiska pre vonkajšieho pozorovateľa sa môže javiť až bláznivý, ale tomu konkrétnemu človeku, ktorý zastáva takúto teóriu, sa všetko javí logicky, pretože všetko navzájom odkazuje. Každá skúsenosť, ktorú ten človek má, tak povediať, je interpretovateľná v rámci toho systému. Jednotlivé presvedčenia v rámci toho systému sa navzájom podopierajú a tak ďalej. Ale, a teraz to je tá námietka, nemôže byť celý tento súbor presvedčení úplne mylný, tak povediať, zavesený vo vzduchu. Čiže ak by sme pod koherenčnou teóriou pravdy rozumeli toto, teda iba tú vzájomnú odkázanosť jednotlivých presvedčení na druhé, a pokiaľ by teda ten súbor tých presvedčení bol napríklad súbor presvedčení jedného konkrétneho individua, alebo povedzme jednej konkrétnej, komunity, tak námietka teda je, že to konkrétne individuum alebo tá konkrétna komunita môže žiť ešte stále veľmi vzdialená od pravdy, alebo teda odtrhnutá od reálneho sveta. Žijú vo svojich fikciách, alebo povedzme to, že polopravdách. Zaujímavé, zrovna dneska som náhodou narazil na video, kde rozoberali Mandela efekt, neviem, že či vám je to známe. Vysvetlite mi. Kľudne zbežne to vysvetlím. Mandela efekt. Stala sa taká zvláštna vec, že relatívne veľa ľudí, ktorí žilo v 80. rokoch v Amerike,
majú vytvorenú falošnú spomienku, kde sa mylne domnievajú, že niekde videli v televízii alebo čítali v novinách o tom, že Nelson Mandela zomrel niekedy v roku 85, niekedy proste v polovici 80. rokov. No a problém je ten, že ono je to preukázateľne falošná spomienka a vlastne na tomto modelovom príklade už bolo robených niekoľko výskumov v rámci psychológie, kde skúmali to, že áno, že náš mozog, naša pamäť, naše kognitívne schopnosti majú tú tendenciu nejako zjednodušovať, schematizovať a eventuálne pridávať veci v záujme toho, aby sa lepšie zapamätali. Čiže s najväčšou pravdepodobnosťou sa istá skupina ľudí kolektívne domnievala, že nejaký človek, čo zomrel v 80. rokoch, bol Nelson Mandela, aj keď reálne Nelson Mandela zomrel v roku 2013. Čiže áno, máme zjavne nejaké dysfunkcie v rámci toho nášho aparátu, že robí takéto skreslenia. Čiže áno, je to skúmateľná výhrada. Áno, a povedal by som, že niekedy to nemusí byť ani dysfunkcia, aj keď ona sa nakoniec tak môže ukázať, ale bežne, keď počúvame správy, informácie, či už z médií alebo od známych a podobne, tak čisto kvôli ekonomickosti, kvôli úspore času netestujeme každý jeden výrok, ale posudzujeme ho, tak povediac, podvedome, bez toho, že by sme to priamo reflektovali na základe toho, aký súbor presvedčení už máme. To znamená, niektoré veci, ktoré sa nikomu môžu zdať na prvý pohľad také podozrivé, nikto ich automaticky príjme do toho súboru svojich presvedčení, pretože mu zapadajú medzi tie ostatné presvedčenia. A to sa často deje, povedzme, pri ľuďoch, ktorí, dajme tomu, sú istého, povedzme, že politického vyznania, povedané v úvodzovkách, alebo teda zastávajú istý politický obraz sveta, istú politickú ideológiu, tak interpretujú dané výroky, respektíve okamžite ich chápu v súlade teda s danou ideológiou, aj keď sa potom neskôr teda môže ukázať, že niečo vlastne je fakticky nesprávne, ale pokiaľ to na začiatku teda zapadalo medzi to ostatné, tak ten človek to automaticky príjme. Čiže tu je tá otázka, že či je koherenčná teória pravdy schopná tejto námietke nejako plauzibilne vierohodne čeliť, alebo musíme prejsť teda k nejakému inému chápaniu pravdy od koherentizmu. Jasné, iba na doplnenie poviem, zaoberám sa do nejakej miery aj tým, že ako na nás vplývajú sociálne siete, že si vytvárame tie rôzne také, že homogénne bubliny, čiže presne čo ste povedali, že veľmi ľahko si ľudia môžu neúmyselne vytvoriť okolo seba vlastne taký priestor, kde každý každému pritakáva, kde si každý myslí to isté a myslím si, že koherentista by mohol argumentovať aj nejakým takým spôsobom, že keď použijeme nejaké stanovené metódy, vedecké metódy, logické, podobne, ktorým skúmame rôzne veci, tak tie vlastne zaručia to, že sa dopátráme k nejakému tomu správnemu typu presvedčení, ktoré potom budú mať tú tendenciu robiť, že odkazovať navzájom na seba a umocňovať sa v tej štruktúre. Keď sa použijú správne metódy, nakoniec môžeme dôverovať tým presvedčeniam, ktoré získame. Čo by sa na to dalo povedať? Tak ja by som na to povedal bezprostredne, že by ma zaujímalo, aké sú to tie konkrétne metódy a teda, že či tie metódy majú jednoznačný spôsob aplikácie. Znamená, že keď som konfrontovaný s nejakým presvedčením, či ho mám prijať do toho svojho balíka alebo do toho svojho už vopred vytvoreného, uznávaného hniezda presvedčení, že akú metódu mám použiť. Teda asi je málo použiť iba metódu povedzme nejakého logického súladu alebo teda neprotirečivosti. Musí to byť niečo viacej. Čiže opäť by sme sa dostali k tej otázke, že aké konkrétne cesty máme vlastne na presné zistenie, či tá téza, či to presvedčenie má alebo zapadne alebo nezapadne. Čiže podobne ako sme sa pri tej korešpondenčnej teórii dostali do toho problému s tou zhodou, teda že bolo ľahké povedať, že veta alebo tvrdenie je pravdivé, pretože sa zhoduje, ale ťažšie je potom povedať, že v čom presne tá zhoda spočíva, pokiaľ sa nebavíme vyslovene len o takej tej jednoduchej obrázkovej zhode, tak tu je zasa problém povedať, že čo okrem tej konzistentnosti, okrem tej logickej neprotirečivosti musíme prijať na vyhodnocovanie toho,
či to naše presvedčenie koheruje s tými ostatnými. Teda aké ďalšie silnejšie podmienky tam musíme stanoviť. Či napríklad to novo prijímané presvedčenie má byť v nejakom slova zmysle odvoditeľné z tých predchádzajúcich, alebo ako som už predtým hovoril, že či má byť tými predchádzajúcimi presvedčeniami tak povediac urobené pravdepodobným. To znamená, že sa má javiť na základe toho, že už máme nejaký súbor presvedčení pravdepodobnejším, lenže tu sa zase potom dostávame čisto etymologicky k tomu, čo to znamená pravdepodobnejší. Pretože pravdepodobnejší, to ako keby sme sa vracali k tej akoby korešpondencii, že podobať sa pravde. No jasné. Čiže aj toto by sme museli interpretovať samozrejme koherentisticky. Takže tá úloha nie je veľmi jednoduchá. No a ešte sme tu ani nespomenuli ten teda problém, že aký veľký má byť ten súbor tých presvedčení, toho hniezda, do ktorého chceme vpletať tie ďalšie presvedčenia. Teda či to majú byť presvedčenia mňa ako konkrétneho človeka, alebo presvedčenia povedzme nejakej kultúry, jazykového spoločenstva, alebo to majú byť všetky presvedčenia. To znamená, že tak povediac akási vševeda, ktorá by tvorila nejaký súbor presvedčení a potom keby vyvstalo nejaké nové presvedčenie, tak by sme sa pýtali, že či koheruje so všetkými doteraz tak povediac prijímanými presvedčeniami, a až keby sme zistili teda, že áno, dá sa neprotirečivo a tak ďalej začleniť do tohto obrovského hniezda presvedčení, tak až potom ho môžeme prijať. Čiže to je ďalší problém, teda, že ako určiť rozsah toho hniezda presvedčení. Rozumiem. A možno niekde v tomto bode, ako sme sa o tom rozprávali, by práve do toho vstúpil ten pragmatik práve s tým zdôrazňovaním, že vďaka tým presvedčeniam, či už sú akokoľvek medzi sebou prepletené, že reálne vieme niečo robiť. Americký pragmatizmus veľmi zdôrazňuje tú praktickú rovinu, teda že vykázať nejakú tú činnosť, užitočnosť. Pomáha pridanie takéhoto rozmeru tejto téme? To zdôraznenie užitočnosti, praktickosti našich presvedčení, teda ktoré pokladáme za pravdivé, je dobrý doplnok, alebo teda dôležitý doplnok, minimálne dobré upozornenie, lebo nakoniec asi bežne, aj v bežnom živote si myslíme, že poznať pravdu je pre nás užitočné. Teda, že ak vieme, ako sa veci majú, tak je to pre nás dobré, vieme sa podľa toho zariadiť. Nemíňame povedzme tak veľa času a tak ďalej. Povedzme, aby som zobral taký triviálny príklad, keď povedzme by som si chcel na večeru urobiť nejaké jedlo, tak je dobré vedieť, keď práve som na ceste domov, že v mojej chladničke sa nachádzajú nejaké suroviny, z ktorých si to môžem urobiť. Lebo ak mám o tom zlú predstavu, tak to moje presvedčenie teda bude pre mňa veľmi neužitočné. V tom zmysle teda, že zabudnem si nakúpiť, medzičasom zatvoria obchod a tak ďalej, zostanem hladný a budem musieť jesť niečo, čo som vlastne nechcel. Čiže je pre mňa užitočné mať pravdivé presvedčenie o tom, aký je stav mojej chladničky. Ale teraz otázka je, že či tá užitočnosť vyčerpáva ten pojem pravdivosti, to znamená, že či definuje užitočnosť alebo výhodnosť našich presvedčení to, že sú pravdivé. Niekto by mohol povedať, že aby sme sa teraz už dostali možno k tej kritickej časti, že tak čo keď sú nejaké naše presvedčenia, ktoré sú nám možno neužitočné, dokonca možno pre nás nebezpečné, možno že nám škodiace, ale napriek tomu sú pravdivé. Zoberme si napríklad situáciu, že človek dostane nejakú chorobu, o ktorej netuší a tušia o nej povedzme jeho rodinní príslušníci. A teraz otázka je, že ak je tá choroba povedzme smrteľná v tom slova zmysle, že ten človek do pár týždňov alebo mesiacov naisto zomrie, tak otázka je, že mali by mu to povedať, alebo teda bude pre ňo užitočné vedieť a výhodné pre jeho život, pre ten jeho zvyšný život vedieť, že povedzme o pár týždňov alebo o mesiac zomrie. Alebo pokiaľ teda tá choroba nespôsobuje nejaké veľké obmedzenia a povedzme je to taká zvláštna choroba, teraz si povedzme taký hypotetický prípad, že prosto tá choroba spôsobí to, že po mesiaci ten človek odpadne a je na mieste mŕtvy. Je pre neho lepšie vedieť, že o mesiac zomriem zo sekundy na sekundu,
alebo o tom nevedieť a žiť si svoj život tak, ako si ho žil doteraz a to je všetko. Zase mi to niečo evokuje, s čím som sa nedávno stretol, mám rozpozeraný jeden pekný seriál z nemocničného prostredia, kde veľmi podobnú dilemu riešili, mali tam staršieho, povedzme 80-ročného pána, ktorý trpel demenciou a ktorý bol úplne odkazaný na svoju manželku a zistili mu, že má nejaký nádor a teda, že perspektíva bola 6 mesiacov až rok, alebo teda mohol ísť na operáciu, absolvovať chemoterapie a všetky tieto veci. A teda dilema bola taká, keďže on chudáčisko už tak trpel demenciou, že sotva si to uvedomoval, že má zmysel ho tým trápiť, každý deň mu na novo vysvetľovať, že má rakovinu, že musí chodiť na liečenie a tak ďalej, alebo ho nechať v tej nevedomosti, že nech to ako keby že dožije a práve dospeli k názoru, že je lepšie mu to nepovedať, tak mu to nepovedali a nechali ho v starostlivosti tej jeho manželky. Čiže zjavne tam potom zavážia presne, ak si povedal, aj iné veci, že teda, že zjavne by tá pravda bola neužitočná v nejakom ohľade, lebo proste by mu zobrala úplne, že tie posledné zbytky pokoja. A je to zároveň vec, ktorá je silne závislá od kontextu, pretože si vieme predstaviť, že pre niekoho by bolo dobré o tom vedieť a pre niekoho možno nie, pre niekoho by to bolo užitočné, možno by si medzičasom zariadil niektoré veci, ktoré by si inak nezariaďoval a tak ďalej, ale teda v každom prípade je tam tá pochybnosť, teda či tá užitočnosť môže definovať pravdu, teda vzhľadom na takéto situácie. Nevedel som, ako ich nutne pomenovať, ale našiel som teda, ja som si ich označil akože špeciálne modely pravdy, ktoré sa príležitostne objavujú. Pravda ako nástroj politiky, teda o pravdivosti istých vecí v skutočnosti rozhodujú nejaké elity, vyššie mocenské kruhy, sociálne triedy, ktoré ju stanovujú za tým účelom udržať sa pri moci alebo generovať tej moci čo najviac. A potom druhý je teda, že tá pravda s tým pomyselným veľkým P môže byť zjavená len Bohom alebo nejakou vyššou metafyzickou entitou. Dal som si takú poznámočku, že hlbokým nahliadnutím do večného sveta ideí, možno niečo na ten štýl. Teda, že tá pravda, na ktorej naozaj záleží, je dostupná len nejakou spirituálnou cestou a nie rozumovou. Čo keď je tá pravda s tým veľkým P práve nejakého takéhoto typu? Že bude mocensky určená, alebo je čisto spirituálneho rázu. A preto je nám nedostatočne dostupná tým vyčerpávajúcim spôsobom. Ja by som v tomto rozlíšil minimálne dve veci. Prvé je definícia pravdy, teda čo to znamená byť pravdivý, keď hovoríme o nejakých tvrdeniach alebo nejakých presvedčeniach. A potom druhá, a podľa mňa môže to byť separátna otázka, ako dospievame k tomu, že niečo pokladáme za pravdivé. Bo tie veci sa samozrejme navzájom ovplyvňujú, alebo teda môžu so sebou súvisieť, ale podľa mňa to nie je to isté. To znamená, že to, čo ste spomínali v súvislosti s tou politikou alebo politikmi, tak samozrejme, a neplatí to určite len o politikoch, sú rôzne, povedzme, že vplyvné skupiny, ktoré môžu presvedčiť pomerne veľký počet ľudí o pravdivosti nejakých tvrdení a môže to mať pre nich blahodárne alebo niekedy zhubné dôsledky. Ale to sa mi zdá byť niečo iné ako definícia pravdy. To je skôr spôsob vysvetlenia, alebo teda to je to, keď hľadáme odpoveď na otázku, možno že šťastie aj psychologickú, že prečo istá skupina ľudí alebo prečo istí ľudia sú presvedčení o tom, že pravdou je toto a nie povedzme niečo iné. A niekedy môže byť to vysvetlenie také, lebo sa, dajme tomu, sa stávajú členmi rozličných komunít, rozličných politických ideológií, sú ovplyvniteľní a tak ďalej. Ale nemusí to nevyhnutne súvisieť s definíciou pravdy. Tá definícia pravdy môže byť rôzna. A ohľadne toho spirituálneho rozmeru, že nie je to dostupné žiadnym rozumovým skúmaním, ale že musíte byť členom toho daného náboženstva a treba ten konkrétny kazateľ, tak ten vám ju vyjaví, že to je jediný spôsob, ako sa k nej dostať.
Tak tu som si hneď spomenul na známe miesta z evanielií, alebo teda z jedného konkrétneho evanielia, kde sa dosť často operuje pravdou. A možno si aj spomeniete na miesto, kde povedzme Ježiš sám o sebe hovorí: ja som cesta, pravda a život. Sa vlastne akoby stotožňuje s pravdou, aj keď na iných miestach tam je to tak trochu dovysvetlené, teda že ja vám prinášam nejakú pravdu, teda zvestujem vám pravdu. Možno si pamätáte, že na to nadväzuje tá Pilátová otázka, teda že čo je pravda, ktorá sa častokrát interpretuje ako taká otázka skeptika, alebo tak trochu ironická otázka, že čo mi tu ty vlastne budeš rozprávať o nejakej pravde. Boh vie, že čo je pravda, a teda nie v zmysle tom, ako by to hovoril Ježiš, ale teda v zmysle, že kto vie, čo je vlastne pravda. No ale teda keď povedzme niekto ako Ježiš o sebe hovorí, že ja som pravda, tak teda zjavne nemá na mysli ani korešpondenčnú teóriu pravdy, ani koherenčnú teóriu pravdy, ani pragmatickú teóriu pravdy, teda ako teórie vôbec, ale skôr hovorí o niečom, čo by filozofi nazvali, že ontologická teória pravdy, čiže tá pravda s veľkým P sa tam skôr chápe ako tá realita sama. To znamená, že ja som vlastne tá realita, ktorá sa vám teraz ukazuje, teda ja som syn Boží, povedzme. Ja som zvestovateľ toho, že prichádza kráľovstvo Božie a tak ďalej. Čiže v tomto slova zmysle teda on je pravdou, teda on nie je pravdou v tom zmysle, ako je, povedzme, že presvedčenie pravdivé, alebo že ako sú matematické pravdy pravdami, ale skôr je to pravda ako som už teda povedal, v nejakom inom náboženskom zmysle slova. Niektorí by povedali, tak ako ste to vy naznačili, že pravda s veľkým P, ale teda to väčšinou znamená, že to už nie je ani tak záležitosť filozofická, ale skôr teda záležitosť náboženská. Aj keď treba povedať teda, že aj vo filozofii sa takéto zvraty tiež objavujú a teda sú také filozofické koncepcie, kde tá pravda takto vystupuje ako pravda s veľkým P a myslí sa tým skôr nejaká realita ako taká, to znamená realita oproti tomu, čo sa iba zdá byť skutočné a čo je skôr ilúziou. Čiže v tomto slova zmysle, že spoznal som pravdu, vlastne znamená, že teraz konečne žijem v tej realite tak ako je, nepodlieham ilúziám. Tak povediac, aby som to povedal, vystúpil som z Matrixu. No, dobre, tak v kocke sme si prešli, ja si myslím, že inak ľudia ma doplňte, ja si myslím, že ich je týchto 5, čo sme si teraz prešli. Ak som nejakú vynechal, alebo ak máte pocit, že ešte nejakú som opomenul, alebo čokoľvek, tak kľudne povedzte. Tých teórií je oveľa viacej, teda závisí to samozrejme aj od terminológie, niekedy sa používajú synonymné označenia na jednu a tú istú teóriu pravdy, ale medzi tie štandardné teórie pravdy ešte by som doplnil napríklad teóriu konsenzuálna teória pravdy, ktorá hovorí teda, že pravdivé sú tie presvedčenia, tie tvrdenia, na ktorých sa zhodnú ľudia, alebo teda istá skupina ľudí, alebo prípadne všetci ľudia, alebo v konečnom dôsledku, na ktorých sa zhodnú všetci, ktorí tak povediac si dajú tú námahu, že danú vec podrobne, dôsledne skúmajú. Že to je konsenzuálna teória pravdy. A potom ešte je taká zvláštna teória, ktorú vlastne ani by sme striktne vzaté nemali nazývať teóriou, lebo je to skôr také iné chápanie pravdy. A to je chápanie pravdy, ktoré sa väčšinou označuje ako deflačné chápanie, alebo niekedy aj ako minimalistické, alebo ešte ďalší výraz, aby som to trošku zahltil výrazmi, redundančné chápanie pravdy. A všetko toto vlastne znamená, že tí, ktorí pokladajú pravdu v tomto zmysle za nejaký redundantný pojem, čiže akýsi nadbytočný pojem, si myslia, že vlastne nič také ako nejaká povaha alebo podstata pravdy vo filozofickom zmysle neexistuje. To znamená, že ak sa niekto usiluje dlhé roky možno hľadať povahu pravdy, podstatu pravdy a hľadajú buď v zhode, alebo v tej koherencii, alebo v tej užitočnosti, tak vlastne robí chybu, pretože
pravda vlastne nemá žiadnu takúto povahu alebo podstatu, nejakú takéto obsahové vymedzenie, ale je to vlastne iba slovo, ktoré je užitočné v niektorých konštrukciách. To znamená, že pokojne by sme sa možno bez neho vo väčšine kontextov aj zaobišli, napríklad namiesto toho, že poviem, že vaše presvedčenie o tom a o tom je pravdivé, tak môžem prosto povedať to vaše presvedčenie. Povedzme, keď poviem, že dnes je streda, je pravdivé, tak prosto poviem dnes je streda. Čiže v tomto slova zmysle to je pravdivé, je tam akoby nadbytočné, preto sa tomu hovorí aj redundančná teória pravdy. Aj keď samozrejme tam sú tiež isté námietky, totiž môžete sa spýtať, či je ten prívlastok alebo to prídavné meno pravdivý, či je vo všetkých vetných konštrukciách, ktoré používame, naozaj takto redundantný, teda že ho môžeme ľahko odstrániť alebo preformulovať tie vety tak, aby sa tam nevyskytoval. Pretože sú také konštrukcie, povedzme, keď o niekom poviem, že všetko, čo hovoril alebo všetko, čo si pomyslel počas svojho života, bolo pravdivé. Teraz keby sme takúto vetu chceli preformulovať tak, že by sme to slovo pravdivý odtiaľ chceli vypustiť, ale chceli by sme, aby to znamenalo to isté, tak by sme vlastne museli urobiť, tak povediac, logickú konjunkciu všetkých tých jeho presvedčení alebo tých myšlienok, ktoré mal počas svojho života. No a o tých je asi veľa. Áno, ten človek žil dosť dlho a okrem toho, že niektoré možno ani konkrétne nepoznáme, ale stále tá veta, že všetko, čo si kedy pomyslel, bolo pravda, tá veta sama má zmysel. Či už je pravdivá, alebo nie je pravdivá sama o sebe. Ale teda preformulovať tú vetu tak, aby mala ten istý zmysel a pritom, aby sme sa vyhli tomu slovu pravdivý, môže byť dosť veľký problém. A preto niektorí povedali, že tá redundančná teória pravdy alebo deflačná teória pravdy, to znamená, ako keby tá pravda bola iba taký nejaký nafúknutý pojem, ale treba ho vyfúknuť, teda urobiť tú defláciu, tak niektorí z týchto dôvodov pokladajú túto teóriu za nedostatočnú. To znamená, že predsa len tá pravda má v sebe niečo obsahového, o čo sa je alebo hodno usilovať, teda skúmať to, snažiť sa to definovať a teda v tomto slova zmysle tá deflačná alebo redundančná teória sa skôr javí ako taký útek z boja, neoprávnený. Napadla mi možno taká záverečná otázka. Skúste možno vypovedať zo svojej skúsenosti, prešli ste XY kníh, publikácií, rôznych článkov, že detekujete v nejakom tom procese myslenia taký bod, kedy ste povedali, že áno, že tomuto určite verím, považujem to za pravdivé? Teraz by som sa spýtal, že či tým myslíte na pravdivosť, povedzme, tej konkrétnej koncepcie toho filozofa, alebo na nejaký konkrétny jeho postreh, lebo to je dosť veľký rozdiel. Častokrát sa človeku prihodí, že si niečo číta a si zrazu uvedomí, že dotyčný hovorí pravdu, alebo teda uvedomil som si možno to, čo som si predtým neuvedomoval a je to tak, aspoň takto sa mi to teraz pri tom čítaní javí a som vďačný tomu autorovi, teda, že ma upozornil na túto vec. Čiže to je, povedal by som, že taká celkom bežná alebo častá skúsenosť aj pri čítaní filozofických autorov. No ale druhá vec je potom už taký ten zážitok, že táto koncepcia je vlastne pravdivá. Že takéto zjavenie, tak povediac, ktoré človek by mohol dostať, že zrazu mu to všetko zapadne jedno druhé do seba. Tak s týmto druhým zážitkom, tak tam by som bol opatrnejší a myslím, že tam sa mi to aspoň teda za posledné roky, ako si pamätám, tam sa mi takéto niečo nestalo. Teda, že takéto zapadnutie, že by veci tak povediac zrazu zapadli do seba. Som si povedal, že áno, táto koncepcia so všetkým tým, čo mi daný autor v danom článku alebo v knihe píše, je bez zvyšku pravdivá a teda môžem si ju osvojiť, prijať a tak ďalej. Takže to skôr nie. Možno, že sa mi to prihodilo niekedy v dávnejšej minulosti, keď som bol možno trochu ešte naivnejší, ale za posledné roky si takéto niečo nepamätám. Ale čo sa týka tých jednotlivých akoby tvrdení, postrehov, tak určite sa to deje aj vo filozofii a samozrejme v iných oblastiach. Takže držíte si taký zdravý nadhľad trošku, že zbytočne do toho nespadnúť, že by človek bezbreho s niečím bezprostredne súhlasil. Tak myslím si, že každý, kto sa dlhšie zaoberá filozofiou a
teda kto sa ňou zaoberá, povedal by som dostatočne poctivo, tak už má vytvorený taký automatizmus, že už na to nemusí ani sám veľmi myslieť, ale podvedome sa mu zapínajú isté v úvodzovkách obranné mechanizmy, že keď niekto tvrdí, a hlavne teda keď je to niečo veľkolepé, niečo, čo chce veľa vecí vysvetľovať, tak okamžite sa filozofovi zapínajú také mechanizmy, ktoré sa začínajú sústreďovať na slabé miesta danej tézy alebo danej doktríny a skôr sa teda snaží overovať, preverovať, podpichávať a tak ďalej, teda testovať tú danú teóriu po logickej stránke, pýtať sa, čo by ju vedelo overiť, aké možné experimenty, aké možné pokusy by sa dali urobiť, či už myšlienkové, alebo teda reálne. Čiže je to taká, povedal by som, prirodzená súčasť filozofovania, na ktorú si človek zvykne a ktorá je, myslím, že užitočná, uplatniteľná, teda určite nielen vo filozofii, ale aj teda v bežnom živote. Mne sa v úvodzovkách aj bez úvodzoviek také tie filozofické pravdy väčšinou odhalovali tak nepriamo v tom slova zmysle. Pamätám si živo na niekoľko momentov, hlavne sa to týkalo vyučujúcich z analytického spektra, ktorí rozobrali, predstavili nám nejakú teóriu, nejaký pojem a podobne. A potom na ďalších prednáškach ukázali, že prečo sa z nejakých logických dôvodov upustilo od nejakých tých predstav a bol tam vždycky taký príjemný, taký aha efekt, že vlastne, že keď ten vyučujúci ozrejmil, že tuto a tuto sa objavil logický rozpor a preto vlastne tento smer z nejakého dôvodu zanikol, tak bolo to také, že aha, takže mne sa pravda spája práve s takým uvedomením si nedostatku. Čiže je to skôr zážitok uvedomenia si, že doteraz to, čo som si myslel, že je pravda, je skôr nepravda, alebo teda, že to má svoje nedostatky. Áno, presne tak. Čiže tým sa možno dostávame k tomu, že či možno pristupovať nejako opačne, že sústrediť sa na hľadanie chýb a nedostatkov ako nutne na hľadanie nejakých metafyzických pravd. Tak myslím si, že čisto hľadaním nedostatkov alebo nejakých chýb, že týmto človek sa nedokáže uspokojiť, pretože predsa len potrebujeme isté, povedzme, že pravidlá, či už sú to v nejakom teoretickom skúmaní alebo v praktickom živote. A tie pravidlá nám musia niečo stanovovať, teda, že konaj takto, alebo uvažuj o veci tak a tak. A musia byť v tomto zmysle pozitívne. Že ak chceme niečo robiť, ak chcem čo len, povedzme, zodvihnúť niečo zo stola a premiestniť, tak musím prijímať veľa presvedčení, teda pozitívnych. Že bez toho by som do toho nešiel. Keby som si myslel, že tá vec, ktorú chcem zodvihnúť, to pero, ktoré mám na stole, by som si myslel, že to pero váži 100 kg a teda, že ho nedokážem zdvihnúť, no tak by som do toho ani nešiel. Čiže už prijímame veľa presvedčení, akoby intuitívne, bezprostredne. No ale v každom prípade je dobré teda tie svoje presvedčenia testovať, aj keď určite to nemôžeme robiť, tak povediac, naraz. Teda nikdy nemôžeme naraz spochybniť všetky svoje presvedčenia a väčšinou to robíme tak, že spochybňujeme tie, ktoré sa nám zdajú byť z nejakého dôvodu otázne. No a pri tých filozofických tam je to také pochopiteľné, pretože filozofi väčšinou hovoria niečo, čo je pomerne kontroverzné. Niečo, čo nás prekvapí a tým pádom máme skôr teda tendenciu sa pýtať, že nie je v tom nejaká chyba, nie je v tom nejaký logický spor, súvisí to alebo je to v logickom súlade s tým, čo som si myslel doteraz a tak ďalej. Čiže v tomto zmysle nám to filozofii tak trochu uľahčujú, keďže často hovoria niečo veľmi všeobecné a pri tých všeobecných tézach potom sa, povedzme, ľahšie hľadajú nejaké kontrapríklady, že ak ty hovoríš, že všeobecne platí toto a toto, tak potom čo hovoríš na toto. A tento konkrétny príklad, kedy sa zdá, že to neplatí. A už môže byť teda na programe dňa diskusia o tom, teda, že či je to tak, alebo to tak nie je.
Dobre, aby sme tu ukončili možno tak ľahko poeticky, z toho všetkého by sa mohlo javiť, že sme ako keby že odsúdení prijímať rôzne veci za pravdivé, aj keď vlastne vôbec nikdy nemáme istotu, že sú alebo do akej miery. Niečo ako tá Sartrová analogia so Sartrovým, sme odsúdení na slobodu. Tak neviem, že či to vyznieva rovnako dobre aj po tej retorickej stránke, teda že sme odsúdení na nepravdu. A ja by som povedal, že to platí a asi ťažko by sme našli niekoho, aspoň teda predpokladám, kto by si bol 100% istý, že spomedzi tých presvedčení, ktoré momentálne má v tomto danom okamihu, sú všetky 100% pravdivé. Tak myslím, že sme celkom do hĺbky išli do toho. Tak ďakujem za váš čas a dúfam, že poslucháčom, že sa toto video páčilo. Budeme radi za like, zdieľanie a za podporu kanálu, čo to všetko znamená. Tak zatiaľ sa majte.